Tak som sa rozhodol a tak aj urobím. Moje vyhlásenie je tu. Nech sa páči. Dobre si ho vypočujte. Prečo idem do politiky? 16.10. som oficiálne podal oznámenie o začatí zberu podpisov pre slovenských vlkov. A zber podpisov práve začal teraz. A skôr než si povieš, bože, ďalšia strana. Vypočuj si celé toto video, pretože toto nie je ďalšia strana. Toto je tvoja strana. Strana tvojej slobody, nezávislosti a oslobodenia sa od skorumpovaného systému. Rok 27 bude najdôležitejší v histórii Slovenska pri voľbách. Už ti vzali polovicu života, polovicu zárobku a polovicu tvojej energie. Kto drží tvoj život v rukách? Politici, oligarchovia, úradníci a skorumpované hniezdo v Bruseli. Pozri sa, čo urobil Fico. Dnes otvára Slovensko pre Ukrajincov. Chce im stavať školy, dávať naďalej peniaze, uznávať ich diplomy, ale tebe Slovák, nezostane už ani na suchý rožok. Agenda 2030 ide ďalej. Spolupracujú úplne všetci. A my hovoríme dosť. Slovenskí vlci prichádzajú práve teraz. Európske nezmysly, ktoré nás úplne doslova ničia. Od roku 27 má každá domácnosť platiť o 3300 eur viac ročne za tzv. Emisné povolenky. Za to, že ty dýchaš, že kúriš alebo žiješ. A z tých peňazí potom platí Ukrajinu, vojnu, Green Deal, zákaz aut, kotlov, života, ich cieľ. Nebudeš nič vlastniť a budeš šťastný. Lenže my, otroci vo vlastnej krajine, nebudeme. Vojna na Ukrajine nie je naša. Je to biznis bankárov a zbrojárskej mafie. Politici len prikyvujú a plnia rozkazy. Z našej krajiny sa stala iba kolónia. Namiesto sebestačnosti veterné parky a solárne barónstvo. A samozrejme jedovaté baterkárne a spalovne. A my hovoríme už dosť. Pozri sa, čo robia médiá. Tí, čo mali chrániť pravdu, dnes žijú zo strachu a lži. Z každého, kto sa ozve, urobia okamžite extrémistu, konšpirátora, blázna. To budem aj ja. Vypínajú weby, mažu videá, rušia profily len preto, že sa niekto opýtal otázku. Toto už nie je sloboda slova. Toto je informačná diktatúra. Ľudia sa boja povedať, čo si myslia, lebo prídu o prácu, o rodinu a o pokoj. A presne o to ide, udržať ťa v strachu, kým oni kradnú a vládnu. Ale ten, kto sa bojí, sa už nedá ovládať. A my sa bať rozhodne nebudeme. Prečo idem teda do politiky? Aby Slovensko znovu patrilo Slovákom. Aby sa zdravý rozum vrátil do tejto zeme. Znárodníme strategické zdroje, energiu, pôdu, vodu. Vyženieme oligarchov a zahraničných agentov. Obnovíme neutralitu Slovenska, už žiadne NATO a žiadny Brusel. Za posledné roky vznikli desiatky strán, všetky padli. A prečo? Lebo ego, závisť a prázdne reči. Ja som s nimi sedel. A výsledok? Nula. Preto hovorím, tu chýba vodca. Nie politik, ale človek s odvahou a zdravým rozumom. Som jeden z vás, ale idem naplno. A hľadám vlkov, ktorí sa takisto neboja ako ja. Jediná cesta je ísť do parlamentu. Vysvetlím to. Zmena nepríde nikdy z ulice, príde z parlamentu. Aj s 5% tam môžeme spustiť lavinu. Získame prístup k zmluvám, ku pravde, k informáciám. Každý deň pôjde priamy prenos a bez cenzúry, bez kratiek. Budeme hovoriť za ľudí, ktorým systém zobral hlas. A nebudeme klačať, budeme stáť. Naša misia nie je o kompromisoch, ale o revolúcii ducha. O návrate Slovenska do rúk Slovákov a o tom, že Mečiarov sen urobiť zo Slovenska druhé Švajčiarsko my konečne zrealizujeme. Najprv to bude 5%, potom 50%. Prvá vec, referendum o vystúpenie z EÚ a NATO. Slovensko musí byť suverénne, slobodné a hrdé. Keď hovorím o spravodlivosti, nemyslím papierovú. Myslím spravodlivosť, ktorú cítiš v srdci. Nie tu, kde sudca dostáva pokyny zhora a prokurátor sa bojí otvoriť ústa. Nie tu, kde obyčajný človek dostane pokutu za hlúposť a zlodej v saku sa smeje z vily za milióny. Kým sa toto nezmení, Slovensko nebude slobodné. Každý, kto kradol, bude niesť následky. A nie iba on, ale aj tí, čo ho kryli. Až potom sa krajina očistí. Kde zoberie Slovensko peniaze? Nie od Bruselu.
Slovensko živí Európsku úniu. Nie naopak. Oni nám dávajú podmienené dotácie, ale berú miliardy cez emisné povolenky a byrokraciu. EÚ žije z nás a my máme dosť peňazí, len ich kradnú. Ročne sa stratí 3 až 5 miliard eur v šedej ekonomike. Rozkradnutá DPH, fiktívne firmy, politické krytie. Preto zavedieme hmotnú zodpovednosť politikov a ich rodín. Štát nie je chudobný, len je premrhaný. Máme stovky úradov, ktoré nič nerobia. Treba to okamžite zrušiť. Štát musí fungovať ako firma. Efektívne, transparentne, s výsledkom. Nižšie dane rovná sa viac peňazí. Zjednodušený systém, menej byrokracie, viac práce, viac návratov Slovákov domov. Keď tu budú mať dôvod žiť, vrátia sa ich 100 000. A my to veľmi dobre vieme. Slovenský dôchodca žije zo 400 eur, ale cudzinec dostáva dávky a toto skončí. Pomoc len pre tých, ktorí pracujú, tvoria a prispievajú. Chceš žiť na Slovensku? Pracuj, rešpektuj a prispievaj. Sebestačnosť rovná sa sloboda. Slovensko si vie zarobiť samo. Poľnohospodárstvo, remeslá, farmy, skleníky, vlastná energia, žiadne fondy, vlastná práca a zdravý rozum. Keď máme vlastnú elektrínu, potraviny a ľudí, tak máme aj budúcnosť. Štát postavíme na poctivosti. Politici budú niesť zodpovednosť. A už si nikto nedovolí predávať Slovensko za províziu. Posolstvo ľuďom. Nie som platený, nie som riadený. Nikým a ničím. Nemám bábkara. Nie som tu, aby som rozbíjal vlastencov, ale aby som ich spojil. Budeme to všetko financovať sami. Poctivo a spoločne. Z presvedčenia. Polovica národa už chápe, druhá sa ešte bojí. Ale pochopia, keď uvidia, že Slovensko môže byť naše, že sa dá žiť lepšie a pridajú sa. Toto nie je len o politike. Toto je o budúcnosti našich detí, aj nás a našich rodičov. Ak nie my, tak kto? Ak nie teraz, tak kedy? Slovenskí vlci, to nie je len názov. To je skutočný symbol. Sme slobodní, odvážni a nepodvolení. A už nikdy viac nebudeme na kolenách. Tak neváhaj a pridaj sa k nám. Na stránke slovenskivlci.sk nájdeš v časti dokumenty na stiahnutie a môžeš nás podporiť vlastnoručným podpisom, pretože potrebujeme vyzbierať 10 000 podpisov na vznik politickej strany.